Môžeme teda? No, takže pre prestávkou sme hovorili, že návrh na uznesenie, áno? Takže nech sa páči. Bola ako pracovne prínosom v tom, že inžinier Marek Gerbos ako predkladateľ druhého poslaneckého návrhu, pretože bol ten návrh dosť v dvoch takých rovinách koncipovaný, tak svoj ten, čo som prečítala, stiahuje a ho nahradzuje poznámkou k celkovému návrhu záväzného stanoviska. Takže jeho návrh na uznesenie by znel potom. V bode 4 záväzného stanoviska sa uvedie. Mesto Snina sa zavezuje realizovať výstavbu futbalového ihriska s umelou trávou na pozemkoch vo vlastníctve mesta Snina. Zatiaľ. Zatiaľ. To je dobré. Áno, ako v celkovom predloženom návrhu ten bod 4. Žiadne lokality alternatívy neuvádzame. Je to o tom. Aby sme nevypadli z hry UEFA a Slovenského futbalového zväzu. Aby sme sa nepovadili pred Veľkou nocou a aby sme so všetkými plusmi, minusmi mohli povedať na najbližšom zastupiteľstve, že kde to je, áno? Dobre, no takže nech sa páči, oficiálny návrh. Takže oficiálny, prvý poslanecký návrh ešte raz, pani inžinierka Daniela Galandová, návrh na uznesenie v texte záväzného stanoviska v bode 4, majetkoprávne vzťahy, vypustiť vetu alternatíva 1, areál škvarového ihriska Snina, pozemky, parcelné číslo CKN 1384/1, 1384/6, KAU Snina. Jasne, ale to už sme počuli ten druhý návrh, čiže v týchto súvislostiach hlasujeme, áno? Áno. Takže počuli sme návrh. Môžeme hlasovať? Hlasujeme. Áno. Áno, ďakujem pekne. Takže potom je to bezpredmetné. Potom je bezpredmetné hlasovať o... Teraz ja neviem, že čo má byť teraz. Nie? Dobre, takže teraz to ďalšie. Áno. No, ale potom mi vysvetlíte, aké záväzné... Potom sú... No, dobre. Ale aj... Ale potom sú už len, no pomaly si to rozoberme, však ako médiá sú s nami trpezlivé, veď sú to naši kamaráti. Prosím? No, lebo teraz tento ďalší, podľa toho, ako som tomu ja rozumel, ten ďalší návrh, alebo ten od pána Gerboca, už, tak, lebo už sa to zúži len na dve lokality. Na žiadnu. No dobre, dobre, dobre. Dobre. Toto je uznesenie. Toto je uznesenie také, že keby som ako to mám povedať? Nie, toto je uznesenie teraz, toto je uznesenie, ktoré ja rešpektujem, podpíšem ho, lebo však ako to robím úplne pravidelne, ale z ktorého by som mohol byť ja smutný teda, aj z tých ako svojich snov, či ako. No, ale keďže ako sa hovorí, sebareflexie, či čo sú, nie? No a hlavne to chceme všetci, aby teda veci fungovali. Takže nevylučuje toto, tak ako si to ja teraz skladám, nevylučuje, aby bol tento návrh... A ja si myslím, že toto má logiku tu. Aby bol tento ďalší návrh s tým, že môže ísť. Že my do
do toto, čo nie je jasné pani prednostke, že čo my napíšeme do stanoviska. Do stanoviska napíšeme stále toto isté, že sa bude diať výstavba futbalového štadiónu na pozemkoch mesta. Nie, nie. Ale teraz je. Teraz je. Áno. Pomohlo by, nechcem vám do toho zamiešať, ale pomohlo by... Áno, áno. Dobre. Prosím vás pekne. Dobre. Dobre. Ja to chápem tak. No, ale neviem, či sa to dá o tom istom. Áno, áno. Celé nie ešte, celé nie. Áno, áno. Už v tom záväznom stanovisku. Preto už je zbytočné teda toto. No dobre. No dobre, dobre, dobre. Keby to bolo aj takto, že z toho nevieme výsť, že sme si to zavarili, tak na futbalový, Slovenský futbalový zväz môže ísť aj takéto stanovisko, lebo toto, čo hovoril pán prezident niekoľkokrát, že futbalovému zväzu je to jedno, že či my to postavíme tu, tam, takže... Podstatné je toto, že je záväzné stanovisko, že to ideme robiť a my keď futbalovému zväzu napíšeme, že to je teda pri základnej škole alebo nie, tak furt je to jedno, tak? Dobre, tak sa s tým netrápme. Že sa k tomu dostaneme. Tak, riešenie. A videli ste takedy hlasovať úrad, prosím? Áno, takže je tu poslanecký... je tu... Môžem, návrhová komisia sa dohodla, takže je tu tretí poslanecký návrh pána Vaša, návrh na uznesenie. V bode 4 navrhujeme vypustiť alternatívu číslo 2. Takto. A týmto... Áno. Sa dostaneme do koľají. Áno, do koľají. Dostaneme do koľají. Áno, áno. Áno. Môžeme hlasovať? Áno. Hlasujeme. Tak ešte raz, moment, ešte by sme vedeli. Ešte raz. Počúvajte návrhu. Ešte raz počúvajte návrhu komisiu. Áno, nech sa páči. Návrh na uznesenie pána Vaša znie. V bode 4 navrhujeme vypustiť alternatívu číslo 2. Hlasujeme. Porozumeli sme. Áno. Hlasujeme. Prečítajte tretí raz, prosím, ešte raz. No dobre, takže toto sme vyriešili, aby bolo čisto v stanovisku. A teraz je návrh pán. Vyvíja sa to krásne. A vlastne na tú rovinu nivo, stabl, je poslanecký návrh pána Gerboca.
Návrh znie, v bode 4 záväzného stanoviska sa uvedie. Mesto Snina sa zaväzuje realizovať výstavbu futbalového ihriska s umelou trávou na pozemkoch vo vlastníctve mesta Snina. Možno, to ale... aby takto neprišiel so štvrtou alternatívou. Takže, tak. Áno. O lokalite. Na vlastných a toto už kde, to stojí nám za to ešte jedno zastupiteľstvo. Áno. Počuli sme návrh. Áno. Hlasujeme. A ich vyhodnotenia po hlasovaní k bodu číslo 4, futbalové ihrisko s umelou trávou Snina, záväzné stanovisko, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje záväzné stanovisko mesta k zapojeniu sa do projektu futbalové ihrisko s umelou trávou Snina. Záväzné stanovisko tvorí prílohu uznesenia so zapracovaním schváleného návrhu pána inžiniera Gerboca, znamená v bode 4, ja to ešte raz prečítam, záväzného stanoviska. Mesto Snina sa zaväzuje realizovať výstavbu futbalového ihriska s umelou trávou na pozemkoch vo vlastníctve mesta Snina. Vykorčulovali sme z toho. Áno. Ešte, no dobre, dobre, no tak... Dobre. Správne, ako z návrhov. Futbalový zväz to chápe, že takéto stanovisko ešte je garancia, áno, že teda pre futbalový zväz stačí, aby sme neboli vylúčení z hry, aby sa nestalo toto, čoho sa bojíme, lebo pre ten náš konkrétny prípad má byť 6 ihrisk v kraji. No a myslíme si, a pravdepodobne to takto je, že keby kto si teda od toho odstúpil, no tak tie prostriedky sa preozdelia tam tým ostatným. My doprajeme starej ľubovni každému, ale že by naše mali, to by nebolo dobre. No, tak, dobre, takže komplet, tak ako sme počuli. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. No, takže by sme pokročili teda k materiálu 5. Návrh prvej zmeny rozpočtu, čo vlastne dnes sme tu pre všetkým kvôli tomu, ale ak treba, pani vedúca ešte teda dopovie ostatné? Treba? Netreba? Jasné je z predloženého materiálu? Áno, pán Cap, áno. Dobrý deň. Čiže ja by som chcel dať poslanecký návrh, vlastne splniť záväzok poslancov, možno mňa a niektorých, ktorí v decembri pri rozdeľovaní, pri schvaľovaní rozpočtu sľúbili niektorým klubom dotáciu a vlastne dneska tu pán Koco nie je, tak ma poprosil, aby sme predložili za neho tento návrh, takže predkladám jeden poslanecký návrh tu pre pani Rehakovú, nech sa páči. A prečítam asi aj jeho taký list, ktorý zdôvodnenie, keď sa dá. Vážený pán primátor, poslankyne, poslanci, z dôvodu operácie kolena som sa nemohol zúčastniť dnešného mestského zastupiteľstva a preto prostredníctvom poslancom predkladám tento poslanecký návrh, ktorý znie: v rámci návrhu výdavkovej časti bežného rozpočtu mesta Snina na rok 2016 presunúť finančné prostriedky vo výške 6700 eur
z kapitoly kultúrne služby, mestské kultúrne a osvetové stredisko z položky tovary a služby do položky rekreačné a športové služby, transfery na šport pre Black Tiger Taekwondo klub Snina v sume 3500 eur na činnosť klubu, pre klub Šermu Snina v sume 2500 eur na činnosť klubu a pre Eška Gladiator Snina v sume 700 eur na činnosť klubu. Odôvodnenie. Dovolím si tvrdiť, že tohto ročné prerozdeľovanie dotácií bolo jedno z najlepších za posledné roky, za čo patrí vďaka predsedovi komisie Mudr Jozefovi Homzovi, podpredsedovi Tonovi Vašovi a ostatným členom komisie, primátorovi mesta a poslancom. Vzhľadom na obmedzenosť finančných prostriedkov sme však nedokázali dodatočne podporiť kluby, ktoré si vzhľadom na to svoju úspešnosť a vzorné reprezentovanie mesta na medzinárodných súťažiach určite zaslúžia. Jedná sa o vyššie uvedené kluby poslaneckom návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne. No ako sa vieme vysporiadať s týmto návrhom? Ale nech sa páči. Je to samozrejme na poslancoch, len by som chcel, aby v zápisnici bolo uvedené, teda, že tento návrh nepredkladá pán Koco, ale pán poslanec Cap. Hej? Dobre, ďakujem. Áno, pán doktor Aršík. Ďakujem. Čiže chcem sa spýtať k materiálu ako takému. Tu sa uvažuje, že na úseku sociálnych služieb budú privratí 5 plus 9 pracovníkom. Chcem sa spýtať, kde tí noví pracovníci, ktorí boli zrejme realizovaní cez projekt, ako budú využití, či to je nejaké zmysluplné, alebo či to je len proste, či to je proste len aby niekomu sme vyšli v ústrety. Lebo samozrejme, že tam je nárok na rozpočet mesta, a je to financované z úradu práce, ale je tam spolu financovanie aj mesta, čiže nás to bude stať z rozpočtu o cirka 10 tisíc eur. Dobre, takže ako nech sa páči pani Ľudzová. Na oddelenie sociálnych vecí a rodiny bolo v rámci terénnej sociálnej práce prijatých 5 zamestnankyň. Plne sú hradené ich celková cena práce, cestovné, telekomunikačné služby a kancelárske potreby z implementačnej agentúry Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Iba si je tam doplácaná stráva a povinný prídel do sociálneho fondu. Ďalší zamestnanci, 9, bolo napísaný 3 projekty. Z toho 7, prvý projekt, kde boli 5 ľudí umiestnených v domove pokojnej staroby. Jedna je v nízkoprahovom dennom centre a jeden bol zamestnanec prijatý na dispečing mestskej polície. Ďalšie bol projekt urobený, kde bol prijatý zamestnanec na úsek kontrolóra a ešte jeden projekt, kde bola prijatá zamestnankyňa na oddelenie výstavby. Jasne. Myslím si, že sú to výhodné projekty z úradu práce, kde bolo doplácané je zhruba tých 95% celkovej ceny práce. Financie mali by byť predjednané aspoň v mestskej rade, ak nie v mestskom zastupiteľstve, pretože teraz už je projekt schválený a nám neostáva nič iné, len tie peniaze schváliť ako také. Ale v tejto súvislosti, keď hovorím o sociálnej sfére, chcem sa spýtať na problém opatrovateľiek. Neviem, kedy na konci roka boli nejaké problémy s opatrovateľkami, že ich mali prevziať prešovská firma, bolo to podmienované úspešnosťou projektu a tak ďalej. Dotknuté osoby sa nás informovali, že čo s nimi bude. Hovorili ste, že je to v pozícii také ešte nie jasnej, tak zaujíma ma, že ako tieto opatrovateľky boli vyriešené, či sa s nimi ukončil, alebo či prešli pod inú neziskovú organizáciu. Tú firmu, čo sme spomínali, vtedy nás oslovila, ale v priebehu januára sme zistili, že projekt, ktorý vyšiel na opatrovateľskú službu, je výhodný aj pre nás, lebo mohli sme tam zahrnúť aj opatrovateľky, existujúce opatrovateľky, ktoré už boli v pracovnom pomere. Následne sme začiatkom februára podali projekt, ktorý bol schválený, zmluva je vyvesená aj na našej internetovej stránke, ale nastal problém ten, že boli vyčerpané finančné prostriedky, lebo sa tam prihlásilo veľa neziskových organizácií, ktoré v tomto smere iba začínali, kde im boli pridelené určité počty opatrovateľiek, ktoré oni nedokázali naplniť.
Takže keď sme sa dotazovali na ministerstve, že nám zverejnili zmluvu a nepovolili nám počty opatrovateľiek, bolo nám, máme to aj mailovou poštou, si väčšinou s nimi píšeme, bolo nám napísané, že máme počkať do 23., kedy sa uvidí, ako tie počty, ktoré boli prvotne rozdelené, budú preobsadené a následne je možné, že aj nám pridelia tie počty. Keď sme dneska pozerali, lebo register je vyvesený, tak je fakt tak, že požiadali 50, obsadili 3 opatrovateľky. Čiže je možné, že po 23. aj nám sa ujdú nejaké počty, ktoré nám budú hradené z ministerstva práce. A čo sa týka tej Vital Assist, im bolo schválený iba 14 miest. Plánovali vyše 100, takže nebolo možné už sa tam zapojiť. Čiže neprevzali žiadne opatrovateľky? Nie, lebo schválili im 14 miest v rámci Prešovského kraja, keď sme sa dotazovali následne. Ale hovorím, my sme si mysleli, že už keď sme my podali projekt, tak nebudeme tie opatrovateľky presúvať na nejakú neziskovú organizáciu, takže počkáme do konca marca a uvidíme, či nám budú počty opatrovateľiek pridelené. Áno, ďakujem. A v tejto súvislosti sa chcem ešte spýtať, či neuvažuje úrad s nejakým zámerom, ako zvýšiť príjmy pre dom pokojnej staroby, pretože doteraz nám to vychádza ako stratová záležitosť a sú tam určité možné aktivity, ja neviem, cez ADOS to by lepšie vedela pani poslankyňa Todaková, že ako tie príjmy zabezpečiť práve na túto činnosť a možno, že by bolo za úvahu transformovať, respektíve vytvoriť z Domu pokojnej staroby neziskovú organizáciu, a proste robiť aktivity, tak ako teraz hovorila pani vedúca sociálneho, že sú rôzne projekty, takže či týmto smerom nie sú nejaké úvahy, lebo hovorím, podľa mňa tá strata, ktorá je financovaná z mesta vysoká aj pre tento rok, to je cez okolo 200 000 eur, jedna vec a druhá vec, keď už je ten stav taký, aký je, tak si to ujasníme, pretože mne to vyrazilo dých, teda, že taká, je tam taká strata. Ako to je teda? Rozpočet na Dome pokojnej staroby je na tento rok nastavený vyrovnaný. Vyrovnaný? Áno. Dobre, tak sa ospravedlňujem. No, ešte sú tam okrem toho, lebo bežný príjmy a výdavky. Dobre, to a je, okrem toho tam máme tento návrh, 28 000 kapitálov. Jasne, ale, to ale je návrh od pána poslanca je dobrý, aby sme teda možno, že príjmy, len neviem, či je to v súvislosti s projektom, lebo... Nie, vzhľadom na projekt, ktorý beží, vzhľadom na to, že sme dostali finančné prostriedky na rekonštrukciu, tak tam nemôžeme tých 5 rokov meniť účel a vlastne ani treba formu. To, no, mesta, ale 5 rokov... Ale aj tak tam... Áno. Už tým, pán poslanec, sa šetria financie, že berieme tam ľudí cez projekty, kde je nám doplácané 95% celkovej ceny práce. Čiže týmto spôsobom už sa snažia tam ušetriť finančné prostriedky. Ale toto je normálna vec, len chceme ísť aspoň 0 k 0, hej? Že by sme udržali tú činnosť, to je jedna vec. A druhá vec je taká, pán primátor, že keď ideme aj do 0 k 0, respektíve do straty, či by nebola úvaha rozšíriť tú kartu obyvateľa mesta aj na tieto služby, pretože my tam máme spádovosť, neviem koľko, neviem ako percentuálne je tam, že sníčenia. A je to za naše peniaze. No, tak asi tak. Jasne. Dobre, čiže zaznamenáme to, ideme sa s tým návrhom zaoberať, áno. Keby dal mi niekto vysvetlenie, hej, že 87 200 na inováciu technologickej časti v Erorybníky, kanalizačnú pripojku, že čo sa tým myslí, inovácia technologickej časti Erorybníky? Povieme hneď, poviem pán vedúci, možno, že to môžem povedať aj ja. Tá voda dosahuje kvality, ktoré sú v hygienických normách, ale predsa už trošku, no jednak opotrebovaním, ale hlavne vývojom tej technológie je možnosť zapracovania membránových filtrov, ktoré teda zachytávajú mikročastice, tak, aby teda tá voda, no úplne laicky povedané, bola
aj na pohľad teda priehľadnejšia, ako je teraz, pretože ten vývoj tej filtrácie ide dopredu, čiže malo to byť toto, čo je najväčšia položka na, na zavedenie teda tých membránových filtrov. Ešte ďalšie vedúci, ja neviem úplne všetko, čo, čo to má byť. Ja k tomu môžem dodať akurát to, že máme to, chceme to zrealizovať hlavne kvôli tomu, že keď chceme sa pozerať na ekonomiku tohto zariadenia, tak rovno to poviem, že často musíme tie kapacity prekročiť. Robí to síce každé kúpalisko, ale vzhľadom na to, aké, aké my tam zariadenie máme. To by som tak nepovedal, predsa, pardon, ale nielen že o ekonomike, ale hlavne o tom, že keď príde tu návštevník 150 km z Popradu, nám povieme, že už máme teda... To som povedal, to funguje na každom kúpalisku, jednoducho to nevedia povedať, ani to nezrealizujú, ale v každom prípade, keď tu príde toľko ľudí, koľko príde, tak tá voda síce spĺňa kritériá, ale jednoducho nie je taká, ako keď prišlo polovica ľudí. A keďže to vieme zabezpečiť tým novým zariadením, tak to je najväčší dôvod, alebo najpodstatnejší dôvod, prečo to chceme zrealizovať. Čiže to príspevok k modernizácii tej technológie, tak by sa udalo povedať. Čiže kapacita nepostačuje na návštevnosť sa interných technológií a čistenia vody? Kapacita postačuje, keby nepostačovala. To, aká je kapacita predpísaná a napriek tomu to spĺňa, to čistenie jednoducho stíha, tak prakticky my môžeme pokračovať aj takto, ale keď môžeme to ešte skvalitniť, tak myslím, že je to normálne. Oproti tomu mala byť. Oproti tomu, čo normy, čo sú normy, lebo normy máme dodržiavané, no. Len to bude ešte, tak ako som to povedal, laický pohľad, teda je to, bude tá voda teda čistejšia. No aj výsledky... Priehľadnejšia a nečistejšia. Výsledky z hygieny, keď boli doteraz také, aké boli, čiže boli dobré, budú určite ešte lepšie. Malo by to byť tak. Tam bola v rámci projektu, je tam čistička, alebo tzv. Domová čistička, ktorá niekedy, lebo sú tam vysoké hladiny spodných vôd a niekedy sa nám stáva, že sa nám vlastne tá voda z spodných vôd dostáva naspäť do čističky. Hej, projekt predpokladal, že sa biologicky vyčistí tá voda a samo do tzv. Zase ľudovo povedané trati vodom, to odíde preč. Efekt niekedy je ten, že sa nám vlastne tá voda vráti. Za to sme, za to je tam... Kolíšia hladina hej, vody... Hej, za to je teraz tá kanalizačná pripojka, že vlastne my sa napojíme na jestujúcu kanalizáciu, ktorá je v priemyselnom parku. Hej, čiže prídeme popri plote a rovno do kanalizácie, čiže... Odpadnú náklady na čovku. Odpadnú to náklady na čovku a je to nebezpečenstvo, že vlastne nebude plniť svoj účel. No vlastne tá voda z tej čovky, tá voda z čovky pôjde do kanalizácie, nie do trati vodu, ale do kanalizácie. Ona bude funkčná, ona bude svoj účel plniť, len pôjde pekne do kanalizácie. A nestane rizika, sa nám to že nebezpečenstvo, to že sa nám to vráti naspäť. No tak hej, no ale tak ako... Tak časť toho projektu nie je to... Tak ako, môže to byť no. Lepšie takto. Pán Kníž a pán Šebak potom. Ďakujem za slovo. Pán primátor, ty si jedného času hovorí, že to sú niekedy trestvodné a spackané projekty, ak sa tam niečo dofinancovalo. Tak aj ten technologická časť rybníkov, neviem ako to nazvať, možno to bol spackaný projekt, ale už to vysvetľujete, že to je lepšeniu. Prišlo tam zatiaľ 400 000 na 4. No však, dobre.
Čo sa týka kanalizačnej prípojky na biologicky rozložiteľný odpad, určite máte projekt na to vypracovaný, alebo s vodármi je to dohodnuté, pretože neviem, či sedimenty, ktoré budú prechádzať do toho, či majú, aké one majú položky, či to vodári akceptujú, alebo nie. No veď keď to bolo akceptované do voľnej prírody, tak prečo to nemôže byť akceptované do čističky? Máme to s vodármi konzultované, vodári nám ukázali miesto, kde sa môžeme napojiť. To znamená, keby sme nemohli, tak nám to neukážu. Dobre, a je jednoduchý projekt, tam k tomu extra projekt. Jednoduchá projektová dokumentácia je spracovaná. Dobre, a kamerový systém, čo on je na DPS-ku, dom pokojnej staroby, tam furt dávame tieto peniažky, da on je nenaplnené. Tu už bol spomínal, kolega spomínal, že hospodárime so stratou, dáme tam ďalšie finančné prostriedky. Je to efektívne, nie je to efektívne? Možno, že k zlepšeniu práci áno, ale na druhej strane zase. No, ja dúfam, to sa dáva dovnútra či vonku? Dovnútra. Efektívne, neefektívne, tak ako sme pred chvíľočkou, kto to hovoril, pán poslanec Cáp, že investícia je v deťoch. Toto, choďte sa opýtať teda tých ľudí, ktorí sú tam, že či je to efektívne, alebo nie. Hovorí sa teda všeobecne, že spoločnosť je taká silná, ako sa vie postarať o najslabších. Tak. Áno. Môžem ešte na tú splátku tej istiny, či je to možné z rezervného fondu čerpať, či nie, na pani Mariničovú. Je to kapitálový výdavok, je to plánované z rezervného fondu, lebo to bola pôvodne ako investícia na skládku, ktorú sme teda povinni uhrádzať. Tak. Pán Cáp, pani Reháková. Ja len krátko, že je to spackaný projekt, tak to by som Maria netvrdil, pretože tu už reprezentácie chodia ako v zapasení už dlhé roky, lebo som už 7. rok reprezentačný tréner či 8. kadetov, toho roku už aj juniorov. A nevedia si vynechváliť, či Poliaci, či Maďari, či Bulhári, či Bielorusi a znova tu prídu a znova. Takže by som nehovoril, že spackaný projekt. Nechcel som takto povedať, lebo hovoríte, že to otravuje. Včera som bol v Prešove. Môžem teda. Áno, môžem. Dobre, ďakujem pekne. Pani Reháková. Ja veľmi krátko, pretože prvne prečítam ten návrh prvej zmeny rozpočtu, návrh na uznesenie a je tu od troch poslancov, ja ich mena potom prečítam, ako pridelenie dotácie pre športové kluby. Ja nehovorím, že si ozaj nezaslúžia, alebo za tú činnosť, či Black Tiger, Taekwondo, alebo klub Šermu, mne je známa činnosť, toho tretieho možno mne menej známa. Nie je, že a priori nesúhlasím, súhlasím, len možno ten postup, že sme asi nedokomunikovali celkom, pretože viem, že keď sme vtedy mali debatu o nejakom tom dofinancovaní, takže tam boli požiadavky aj od pána doktora Homzu a kolegu Vaša. A takisto ja som hovorila a vravela som, že keď takto, neviem, či to prejde, neprejde, že potom dáme my. A hovorili sme aj o územnom spolku Slovenského Červeného kríža, momentálne o veľkej, ozaj celoslovenskej akcii, že tam to minimum treba ešte dofinancovať aj zo strany mesta, ak by bola tá vôľa naša. A nejdem teraz určovať, z ktorých prostriedkov je to ozaj vec dohody hľadania, ale práve o tom hľadaní by som chcela vyzvať pána doktora Andráška, lebo tu je konkrétny návrh na ozaj z kapitoly Mestského kultúrneho a osvetového strediska, do akej miery ovplyvní to jeho činnosť, alebo aký je jeho názor na toto. Áno. Nesúhlasím. To je prvé slovo. Druhé slovo, už len to, čo si teraz spomenula, už len v súvislosti s tým, že bude tu aj v lete tá súťaž Černého kríža, už s tým sa stupňujú výdavky, pretože my robíme kultúrny program a tak ďalej. Čiže s tým, plus ešte na konci minulého roku som sa dohodol na apel niektorých poslancov, keďže veľmi úspešná akcia Človek, pes a kôň nie je finančne vysporiadaná, nedostal príspevok, či by sa do toho nemohlo pustiť kultúrne stredisko. Ja som povedal áno. Ak sa nebude meniť výška prideleného rozpočtu v roku 2016 oproti roku 2015, tak budem hľadať s organizátorom, pánom Juškom, cestu na to, aby sa táto vec, táto akcia uskutočnila.
keďže ostal rozpočet nezmenený, čiže nebol mi krátený, tak ja som sa dohodol s pánom Juškom možno na konkrétnych krokoch, ako to budeme robiť, čo budeme robiť, za koľko to budeme robiť a tak ďalej. No ale bohužiaľ teraz, ak by teda došlo k tomuto, čo je tu predložené, tak by som túto akciu musel vypustiť z organizovania. Asi toľko, ale je to na rozhodnutie vaše, ale ja s tým nesúhlasím. Áno, to bol na rozum. Prosím vás pekne, je 6 hodín, dneska nemáte rohlíky, aby vás nepomýlilo, televízia je za svoje, takže my ako... Pán Šebák, áno? Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať riaditeľa verejnoprospešných služieb, koľko stojí oprava jednej kuka na doby a kontajnera? V priemere, keď ste tu požadovali 8 000 eur na opravy a údržby nádob, keď jedna kuka nádoba stojí 25 až 27 eur, tak by sme mohli kúpiť 300 kuka nádob. No, či je to efektívne vynaloženie do oprav, či nie je výhodnejšie kúpiť nové nádoby? Ďakujem. Ten bod, ktorý je v programe, nie je o kuka nádobách, ale je o 1100 litrových nádobách na komunálny odpad, ktoré sú pri bytových domoch. Hej, a tá... Jednej nádoby je okolo, alebo aj presne, keď chcete. Mám to tu. Lebo hovorím ešte raz, je to o 1100 litrových nádobách, ktoré nestoja 27 eur, ale stoja možno 270 eur. Nie, ja vám vysvetľujem, že sú to 1100 litrov. Prostriedky do oprav, či není výhodnejšie kúpiť nové. Alebo zadať úlohu, neviem, že koľko stojí výmena jedného kolesa, alebo ja sa len pýtam. Treba to spočítať. Ja sa chcem opýtať, nerad to hovorím, lebo hovorí pán kníže, že otravujem, že koľko by nás to stálo, keby sme nedostali 530 nových kontajnerov v rámci projektu. Takže ako, čiže my mnohé tie veci, toto je samozrejme úplne ako super, ja s tým súhlasím, len toto my prehliadame, že okoľko by nás to stalo viac, keby sme dostali 530 kontajnerov nových. Veď to je ako to. No ale toto si my vlastne nevšímame, lebo to... Áno, nech sa páči. Toto stojí oprava jedného veľkého 1100... Priemere 39 eur. 39 eur. Dobre, ďakujem. Čiže koľko tých kontajnerov je? Opravovať sa bude 350 kontajnerov. Dobre. Ďakujem. Lebo by sa opravovalo plus 530 tých, čo sú nové. Prosím? Jo, neviem, ale si myslím, že je to 10 násobok, okolo 300 eur plus minus, isto. No, to len tak, ako, že sa nepovedalo. Pani Reháková, áno? Ďakujem za slovo. Ja len doplním tú svoju predchádzajúcu informáciu, že proste ja nie som a priori proti tomu, aby tieto kluby ešte neboli zo strany mesta podporené, ale to je to A rada by som to rozšírala o to B, čo som spomenula, takže dnes, aj keď poviem rovno, že by som nezahlasovala, nie je to, že nepodporím ich dofinancovanie, lebo dávam slovo teraz a ja za seba, že potom pri návrhu druhej zmeny rozpočtu, aby to nebolo, že presne, lebo možno aj pán riaditeľ sa cíti byť zaskočený, ja som tiež troška zaskočená, že po nejakom rokovaní a konzenze, aby aj to dofinancovanie bolo tých, čo sme hovorili, ale ozaj po takej dohode. Ďakujem. Nie ano. Som proti tej podstate návrhu. Áno, len troška ten proces nemi... Áno, pán Šebák. Ako nie. Ja som bol predkladateľom tohto návrhu a my sme rokovali s pánom primátorom a bývalým zastupcom pána primátora. No, nechceli sme upravovať rozpočet pred schvaľovaním. A padlo slovo a to slovo by trebalo dodržať. Ja neviem o tých návrhoch Červeného kríža a tých náboženských cirkvách, že by oni mali vtedy požiadavku. My sme prišli na stôl, jednali sme. Nevieme o ďalších požiadavkách vás, prejednali to komisie, keď boli schválené, naše požiadavky neboli naplnené.
za to tak reagujem. Ďakujem. Doktor Hom za to osvetlí. Môžem uvedieť veci na pravú mieru. Áno, boli spomínané tieto veci, ktoré spomínaš, Martin, ale potom boli ďalšie dodatočné rokovania, ako povedala pani Reháková, a plus dofinancovanie aj cirkvi, čo som chcel ja a pán poslanec váš. Takže ja si myslím, že keď takto riešme komplexne, alebo to neriešme vôbec. Tak, ale naraz. Keď buď to naraz riešme a všetkým, ktorým sme vraveli, že dofinancujeme, alebo to neriešme a neotvárajme vôbec. Pán inžinier Regec. Ďakujem pekne za slovo. Predbehol ma kolega poslanec Honza. Tiež si myslím, že takéto návrhy by mali prejsť minimálne mestskou radou. A vôbec by sme sa neurazili, keby to bolo na finančnej komisii, lebo by sme vyskladali aj potom celý ten rozpočet. Teraz to ostáva len na tom, že to schválime, ale to uznesenie, keď chcete prečítať, tak to nemáte vyskladané tie čísla, hej. Budíš, schváli sa to, schváli. Práve minimálne komisia, lebo tam to začalo. Áno. Ako, ja si myslím, že má každý poslanec právo navrhovať návrhy, ja mu to nechcem brať, ale sú veci, kde sme si dali pravidla, aby sa mali dodržiavať, lebo ak spustíme lavínu, že každý začne svojich bližších navrhovať na dotácie, zblaznime sa tu. Neberte to, chlapci, osobne, v žiadnom prípade vás nechcem nejak toto vám ublížiť alebo niečo škaredé podať, to nie, ale systém by sme mali dodržiavať. Ďakujem. Jasne, ďakujem. Nič nemenia v skutočnosti, že to je ako návrh. Dobre, takže ho prečítame. Tak pred bodom číslo 5, návrh prvej zmeny rozpočtu mesta Sina na rok 2016. Je to ešte poslanecký návrh troch poslancov. Predkladá návrh na uznesenie magister Erik Cap, magister Peter Hasin a inžinier Martin Šebak. A návrh na uznesenie ich znie. V rámci návrhu zmeny výdavkovej časti bežného rozpočtu mesta Snina na rok 2016 presunúť finančné prostriedky vo výške 6700 eur z kapitoly Kultúrne služby, Mestské kultúrne a osvetové stredisko, z položky Tovary a služby do kapitoly Rekreačné a športové služby, transfery na šport, a to pre Black Tiger Taekwondo klub Snina v sume 3500 eur na činnosť klubu, pre klub Šermu Snina vo výške 2500 eur na činnosť klubu a pre športový klub Gladiator Snina vo výške 700 eur na činnosť klubu. Dobre, sme počuli, hlasujeme. Je málo. Ešte chýba 0,1. Ďakujem pekne. No, takže môžeme teda o celom návrhu. Bod 5, áno? O pôvodnom návrhu. Pôvodný návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Snine berie na vedomie dôvodovú správu a schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2016 takto. Bežný rozpočet. Zvýšenie príjmov o 85 089 eur. Zvýšenie výdavkov o 106 789 eur. Kapitálový rozpočet, zvýšenie príjmov o 200 000 eur, zvýšenie výdavkov o 878 500 eur. Finančné operácie, zvýšenie príjmov o 450 200 eur. Rozpočet po zmene bude príjmy, výdavky, prebytok, schodok. Bežný rozpočet, príjmy 11 180 945 000 eur, výdavky 10 524 807 eur, prebytok 654 138 eur. Kapitálový rozpočet, príjem 370 000 eur, výdavky 1 650 602 eur, schodok 1 280 602 eur. Finančné operácie. Príjmy 1 030 200 eur, výdavky 403 736 eur, prebytok 626 464 eur. Rozpočet celkom. Príjmy 12 579 145 eur,
Výdavky 12 579 145 eur. Rozpočet vyrovnaný, prebytok schodok 0. Čiže rozpočet vyrovnaný. Návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie sme počuli. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Materiál 7, keďže sme 6, to sme vlastne... A pardon, 6. Sobášia, ci, áno. Takže napísané všetko, áno, môžeme. Uznesenie Mestské zastupiteľstvo Snenie mení. Uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 36/2015 zo dňa 26.2.2015, takže odvoláva doktora Jozefa Homzu ako sobašiaceho na základe jeho písomného vzdania sa a schváľuje za ďalšieho sobašiaceho poslanca Mestského zastupiteľstva Snenie Antona Vaša. Hlasujeme. Áno, ďakujem. 7. Môžeme návrh? Kontrolovať podpisy, lebo nestíhame. Hlási sa inžinier Kniž. Áno. Ja by som sa chcel spýtať, že čo ostatné kluby, športové kluby, či one, či budú takisto mať, keď podajú žiadosť za 1 euro pre nájmy, či nie? Zatiaľ takéto žiadosti nemám a o takýchto žiadostiach budete rozhodovať vy. Hej, ale veľa kružkov sa uskutočňuje prostredníctvom CVČ a to má zdarma. Keď budú žiadať, zatiaľ nemám iné žiadosti. Pán doktor Rešik? Ja sa chcem spýtať, respektíve mám tiež taký názor, že je to také nesystémové riešenie, ale chcem sa spýtať, riaditeľ jednej druhej základnej školy tu vyčíslili nejaké svoje náklady. Ide o to teraz, ako sa im zohľadní tá strata, keby to malo ísť za 1 euro. Čiže oni nesúhlasia, máme rešpektovať potom ich stanovisko. Oni len konštatujú, že toľko ich to stojí. Oni áno, oni to konštatujú, že majú s tým takéto náklady. Konštatujú toto, čo, že najradšej by boli, keby tak, sme im tie peniaze dali. No, tak, presne. Preložené do... Tak. Doktor Suchy. Tie výpočty tak trochu za uši sú priťahnuté, pretože sa jedná o žiakov, o futbolistov, ktorí tam chodia do školy. A oni, títo žiaci, majú o jednu hodinu viac telesné výchovy ako tie ostatní a také ceny nám naskočili. Ja by som popýtal pana manažera Hanca, aby to vysvetlil, že okolko, lebo my nevieme, že pre Boha také ceny nám naskočia na toto, že máme platiť pre Boha toto. Ja neviem, to ide o žiakov, ktorí tam chodia do školy. Nie sú tu riaditeľia, budú to počuť, povieme im to, bol to ich pokus teda. Ten záver z komisie je taký, že v podstate my sme, teda, pardon, žiadosť išla na mestský úrad a vlastne riaditeľom sa vlastne nikto nepýtal, že či súhlasia s tým za 1 euro, alebo nesúhlasia s tým 1 euro. Hej. Žiadosť bola adresovaná mestskému úradu, mestský úrad odpovedal. Hej. Keď som sa stretol s riaditeľom, konkrétne pánom Paraskom, jasné, tá upratovačka tam musí ísť upratať. Proste je to tak, že naozaj proste isté náklady s tým súvisia. Hej. Tie náklady najprv boli vyčíslené mylne a potom sa náklady vyčíslili, myslím, jedna škola mala nejakých 700 eur, prvá základná škola P.O. Jezeslava mala nejakých 1600-1700 eur a to boli ročné náklady.
Takisto, ak som sa pýtal pána riaditeľa, či by im vlastne tieto peniaze pomohli, sú s tým vyhodnení. Je to tak, proste peniaze každému manažerovi proste pomôžu na konci roka. Čiže záver z komisie bol síce taký, že súhlasia s tým, aby bolo prenajaté za 1 euro, nakoľko ide o deti. Hej, čiže vlastne bolo to prihliadnuté na to, že sú to žiaci, sú to deti. Hej, nedá sa na tom obchodovať, ako aj dneska spomenul pán Cap. Takže vlastne záver z komisie je taký, že za 1 euro áno. Ja chcem len dopovedať, že ak by to malo mesto prefinancovať, tak znovu, len navýšite dotácie pre futbalový klub, aby to dal škole. Takže... Ja tu čítam stanovisko základnej školy Hvizdoslavova a pán riaditeľ píše, že prenájom športových zariadení na tréningový proces je možné uskutočniť za cenu, hovoria, že to je opravené 4800 eur, hej? Čiže keď on dáva si takú požiadavku, no tak potom to nie je také, že urobte ináč, a prečo my ho máme nútiť do čohosi a zvyšovať mu nejaké náklady, keď ich nemá nejako kompenzované. To mi je úplne jasné, pretože upratovačku treba zaplatiť, keď príde neskoro, aj práce. Pán primátor, ak dovolíte ešte na vysvetlenie. Prvotné žiadosti boli doručené na mestský úrad, keď boli prvýkrát predložené do finančnej komisie. Finančná komisia dala úlohu zabezpečiť stanoviska riaditeľov. Dotknutým riaditeľom tieto žiadosti boli zoskenované, poslané v takomto znení, ako boli doručené na úrad. Tie prvé stanoviská, ktoré pán poslanec teraz cituje, boli opravené. Na finančnú komisiu boli predložené nové. Základná škola POH vyčíslila ročné náklady na 1647 eur a základná škola budovateľská na 699 eur. Hej. Obdobná debata bola aj na finančnej komisii. Riaditeľa hovorím, mali doručené žiadosti bez úprav, vyslovne neuvedli, že nesúhlasia, vyčíslili tieto náklady s tým, že tak ako stále hovoríme, tieto náklady budú evidované na úrade v prípade vyčíslenia nepriamých dotácií poskytnutých mestskému futbalovému klubu. Asi toľko. Ono v podstate obdobná situácia je s financovaním krúžkov cez Centrum voľného času, pretože v rámci všeobecne záväzného nariadenia sa prenajímajú priestory pre Centrum voľného času takisto bezplatne. Takže znovu je to o tom, že ak by mesto malo financovať všetky prenajmy, ktoré sa realizujú cez Centrum voľného času, tak ide o obrovskú sumu peňazí. Zatiaľ vlastne to robili aj minulý rok takto, aj predminulý a vyžili tie školy, tak neviem. Nemyslím si, že v tom je až taký problém. ...voľného času a občianske združenia sú v iných polohách, že Centrum voľného času je naše zariadenie. A toto hovorím ešte raz. A z toho, z tých podkladov, ktoré tu mám, vyznieva tak, že my máme rozhodnúť napriek stanovisku riaditeľa školy, že áno, musí znášať tú stratu, ktorá mu v súvislosti tým vznikne. A toto ja sa s tým neviem stotožniť, pretože áno, samozrejme je tak, že bola by dotácia, cez dotáciu a tak ďalej, tak to v iných prípadoch. Napísané je to tak. Dobre. Je to navýšenie znovu rozpočtu a keď sme už pri Centre voľného času, takže ono je v podstate tak, že tie krúžky vedú trenéri jednotlivých tých športových klubov, takže v podstate nie je to... Takže sa to týka len futbalistov. Centrum voľného času jednak idú cez dotácie mesta a tak ďalej, čiže druhý pol rok, keď nezabudnem, tak to upriamím. Dobre, ale viacej nebudem ako riešiť. Zapíšeme to zo zapisu, pripomeneme, že by... Aj, jasno, že... Pani Toudáková, prosím. Ďakujem za slovo. Ja chcem pripomenúť, že keď sa rozdeľovali dotácie na rok 2015, tak Mestský futbalový klub Snína dostal účel použitia dotácie nájom futbalového ihriska vo výške 70 348
eur a na činnosť klubu vo výške 45 010 eur. Čiže máme napríklad tu kluby, ktoré vôbec nedostali žiadnu dotáciu. Našla som si na internete zoznam občianskych združení v meste Snína. Tých je 97. A teraz, keby sme každému mali nejako takto odpúšťať nájom za 1 euro, tak ja si myslím, že treba s tým trošku opatrnejšie. Ďakujem. Jasne, no. Na futbal chodí každú druhú nedeľu 700 návštevníkov. Áno, môžeme teda prikročiť k návrhu? Návrh na uznesenie k bodu číslo 7. Žiadosť Mestského futbalového klubu o prenájom športových zariadení na ZŠ Budovateľská ZŠPO Hviezdoslava. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 písmeno a zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schvaľuje zámer a spôsob nakladania s nehnuteľným majetkom obce prenajom z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom prenajmu na základnej škole Budovateľská sú tieto nebytové priestory. Veľké trávnaté ihrisko a malé ihrisko s umelou trávou, plochy, tam sú vedené druh pozemku v katastri nehnuteľnosti správy, katastra Snina a stavba telocvičňa súpisné číslo 1992 postavená na parcele súpisné číslo a tak ďalej. Nebytové priestory, klubovňa, práčovňa, posilňovňa a dve šatne nachádzajúce sa na pozemku parcelné číslo ďalej. Predmetom prenajmu na základnej škole PO Hviezdoslava sú tieto nebytové priestory. Telocvičňa na ZŠ PO Hviezdoslava, šatne, sprchy, posilňovňa a rozcvičovňa, súpisné číslo 985, technické údaje. Ihrisko s umelou trávou, plocha, kataster pre Mestský futbalový klub Snina za nájomné 1 euro na mesiac. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že tréningový proces zahŕňa najmä aktivity žiackých a mládežnických klubov, teda prenájom bude slúžiť k zabezpečeniu športových činností detí a MFK nemá iné možnosti, kde by mohli zabezpečiť tréningový proces. Všetko? Áno. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. Len ja tomu rozumiem, či aj vy, že teda materiál číslo 3, ktorý sme presunuli, už je teda... Nie? Takže ako nerozumiem tomu? Možno by sme len zmenili hlasovanie v bode. Áno, áno, ale že... Lebo ho netreba, hej? Čiže to môžem teraz povedať, že materiál číslo 3 je ako bez predmetu. Osmička sa nezaradila. To je všetko z návrhov. Diskúzia. Pán Váš? Ďakujem za slovo. Ja by som iba ako predseda kontrolnej komisie rád keby pripomenul. Prosím, ste ako venovali ešte trošku pozornosť. Rád by som pripomenul iba poslancom, že do 31. marca tohto roka majú odovzdať majetkové priznania, aby na to nezabudli. Ak by náhodou niekto nedostal mail, v ktorom to tlačivo bolo, tak nech sa obráti na pani Paľovčíkov. Dobre, takže termín ako držme. Áno. Áno, pán Regec. Ďakujem za slovo. Ja viem trošku dlhšie. Najprv poviem svoje stanovisko, potom bude otázka. Bola daná výpoveď z nájomnej zmluvy pre animoterapeutické jazdecké centrum Snína. Ja som si trošku tomu dal času, venoval som sa tomu, trošku som sa aj poradil s ľuďmi, ktorí sú znali práva. A v každom prípade chcem povedať toľko, že táto výpoveď, ktorú sme dali, je podľa mňa nevhodne zrealizovaná. V každom prípade by som chcel povedať to, že mal by si ten, kto dal výpoveď, to je znamená mesto Snina, uvedomiť, že vzniká tu veľké riziko v zmyslu výpovede tejto nájomnej zmluvy. To riziko vyplýva najprv z toho, že aj keď sa vám to bude zdať
nepravdivé, čo vám hovorím, ale vám hovorím úplne vážne, v zmysle toho, že táto výpoveď je neplatná. Nebudem vám hovoriť, prečo je neplatná, len vás chcem upozorniť, že tento súdny spor prípadný prehráte. Nie preto to hovorím, že ja by som vás strašil, ale preto, aby ste zvážili, či toto rozhodnutie nechcete zmeniť. V druhom prípade chcem poukázať na to, že animoterapeutické a jazdecké centrum zrealizovali na nehnuteľnom majetku, na ktorý má nájomnú zmluvu na 28 rokov, stavby, a to lonžovací kruh, relaxačno-rehabilitačné a sociálne centrum, altánok, zahradný domček plus jazdiareň, všetko stavby oficiálne povolené, skolaudované, okrem jazdiarne, táto ešte nie je dokončená. Chcem povedať, že tejto spoločnosti vznikne škoda tým, že ste jej dali výpoveď, nakoľko sú tam zrealizované stavby, ktoré sú zrealizované oficiálne, je to priama škoda, ktorá tam vzniká, potom sú tam ešte následne ďalšie škody. Ja sa chcem spýtať, či nájomca niekedy porušil zákonné povinnosti podľa paragrafu 663a občianskeho zákonníka, či nájomca niekedy porušil povinnosti zo zmluvy, či platil riadne a načas nájomné. Ja mám tu množstvo otázok, kde by som chcel poukázať ešte aj na to, že okrem iného, že to združenie má svoju činnosť, je to aj celospoločenská činnosť pre občanov mesta Snina, a tá činnosť je splniť tieto úlohy, zdravotnú, slúži potrebám zdravotne postihnutých aj zdravých osôb a upevňuje telesne a duševné zdravie, má úlohu spoločenskú, uspokojuje záujmy a zaľúbi členov a širokej verejnosti, má úlohu športovú, nielen v oblasti jazdiectva, ale aj kinológie a turistiky, a prispieva k rozvoju pohybovej a telesných zručností, ekologickú, napomáha poznávaniu a ochrane prírody a kultúrnu, lebo prináša vhodný spôsob trávenia voľného času, najmä pre mládež. Takže ja len zhrniem úplne na záver, že všetko mi poukazuje na tom, že táto výpoveď smeruje proti dobrým mravom. Dobré mravy sú všeobecne uznávané morálne normy, ktorými sa riadi spolužitie ľudí. Poukázané skutočnosti môžu vyjadriť sa koncentrovane v takomto vyjadrení. Mesto vypovedá bez udania dôvodu zmluvu nájomcovi, ktorý si svedomite splnil všetky zmluvné povinnosti a bol mestom uvedený do presvedčenia, že bude môcť realizovať projekt po dobu 28 rokov. Nájomca plní celospoločensky prospešné úlohy, osobitne v oblasti zdravia. Nájomca tým prospieva predovšetkým a takmer výlučne občanom mesta a blízkeho okolia. Mesto tak robí s cieľom, aby na úkor nájomcu poskytlo výhody inej organizácii. Mestu v dôsledku tohto konania vzniknú povinnosti, náhrady a hodnoty, o ktoré nájomca zhodnotil predmet nájmu, a náhrady škody, ktorej hodnotu je dnes ťažko predpovedať. Mesto je v súčasnej ekonomickej situácii také, aké je, a ja nemyslím si, že si môže dovoliť vystaviť sa takému finančnému riziku, že dojde do súdneho sporu a bude znášať ďalšie náklady. Ja viem, že mi chcete povedať, že to nič. Však tá zmluva, to nie, aj my sme ju vypovedali, my potom zrobíme druhú zmluvu, tam sa trošku poukrejeme, ale ja nerozumiem princípu, prečo ste vypovedali vôbec tú zmluvu. Aký jeden dôvod ste mali spôsobiť takýto stres partnerovi, ktorý plní tieto celospoločenské funkcie? Neviem, či máte chuť na to odpovedať, ale v každom prípade vás vyzývam, aby ste zvážili, či túto výpoveď nechcete zrušiť. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne. Pán doktor Palovčík, či áno, nech sa páči. Nebudem obširne odpovedať stručne, odpoviem veľmi stručne. Škoda, že svoje slovo nedodržal pán doktor Juško, s ktorým som naposledy rokoval v piatok a mi slúbil, že na dnešnom rokovaní sa zúčastní, aby povedal to, čo by som ja rozprával. Za posledný mesiac sme sa s pánom doktorom Juškom ako predsedom združenia stretli 4-krát, 2-krát za prítomnosti primátora a hlavného kontrolora, 2-krát ja osobne. Vieme o týchto skutočnostiach, o ktorých vy ste hovorili, my všetko vieme, aj preto je táto zmluva vypovedaná. Vieme, že tam boli vytvorené 4 nové parcely, že sú tam 4 nové stavby. To všetko
chceme dať do poriadku a bude predložený nový návrh. Rozprávali sme sa o posune oplotenia, o ktorom sme tu už dneska debatovali, že za bránkou je oplotenie 2 metre, že sa posunie až po ten kruh, ktorý je, tak ako si povedali, stavba schválená mestským úradom. A túto atmosféru, túto kauzu, žiadne škody sme nespôsobili, žiadny súd nehrozí. My komunikujeme s prenajímateľ s nájomcom. Túto kauzu vytvárate niektorí vy, niektoré médiá, nebudem ich citovať, pretože nie všetky médiá takto proti mestu vystupujú. Takže iba toľko. Zavolám vás na stretnutie s pánom Juškom. Ďakujem pekne. Ja len úplne krátku vsúku. Toto bol jeden z dôvodov, prečo som ja predložil tento návrh, na ktorý, ako si myslíte, že som nespadol na hlavu, ale ste s ním dneska aj nesúhlasili, aby sme sa vyhli práve tomuto, aby to teda bolo v priestore inom, pretože okrem všetkého iného, tej finančnej náročnosti, podľa môjho názoru, neefektívnosti tých veľkých peňazí za tú umelú trávu, by to spôsobilo aj túto skutočnosť, pretože jednoducho nemôže to byť takto, aby teda 2 metre za futbalovou bránkou bolo takéto zariadenie. Samozrejme všeprospešné. Ja sa tomu teším, že takáto bohumilá činnosť tam je. Len prišli tí z UEFA, no a sa pozerali, že preboha, to tu nemôže byť takto, že aj z bezpečnostných a ďalších teda hľadísk, aby 2 metre za futbalovou bránkou rozmerov ihriska oficiálnych 110x72 metrov bol takýto plot. Preto jeden z dôvodov bol aj toto, že teda môj návrh, ktorý ste zmietli zo stola, ja sa nehnevám, lebo by nebol nastal možno, že aj takýto konflikt, ale ja verím teda, že vyriešime aj tento problém bez takýchto teda hrozieb, o akých hovoríš. Myslím si, že sniesme sa zatiaľ, napriek tomu teda, že mnohoraz je to ťažko, ale dohodli na všetkých normálnych, zmysluplných veciach v prospech obyvateľov, ale aj takýchto dobrých zariadení, ako je to animoterapeutické centrum, až som sa to naučil hovoriť. Takže no dobre, takže pán Regec, áno. Ďakujem za slovo. Pán doktor, ja vám chcem povedať, že tú kauzu nevyvolávam ani ja, ani médiá. Tú kauzu ste vyvolali, bohužiaľ, vy, že ste dali takúto výpoveď. Preto, lebo keď s ním jednáte o tom, aby sa posunula hranica a on s vami jedná, on s vami neukončil jednanie, tak potom prečo ste mu dali takúto výpoveď? Však vy ste ho dostali do úplného stavu neistoty touto výpovedou. Takže ja odmietam, že ja vyvolávam kauzu, ja som tú výpoveď nenapísal a ja mám takedy pocit, že touto výpoveďou ste účelovo sledovali niečo úplne iné. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne, pán doktor Aľušik a pani Reháková skorej, lebo... Ja k tomu takisto. Ja sa stotožňujem, čo hovoril kolega, pretože áno, keď chceme riešiť nejaký problém s umelou trávou alebo iný záujem mesta, tak dá sa to riešiť nejakým rokovaním, dohodou a tak ďalej. Tá výpoveď podľa mňa bola takisto unáhlená a neviem, ako máte, keby sme išli tvrdo do tých právnych pozícií, že ako máte potom vysporiadanie záväzkov z titulu postavených stavie, pretože je nesporné, že tie stavy boli tam legitimne a legálne postavené. Čiže, pán primátor, nič sa nechcelo povedať, len toto, že zbytočne sa vyvolala nervózna atmosféra a je tu priestor na toto, aby sa urobili normálne dodatky k zmluvám, ktoré sú uzatvorené a celý problém riešil sa v kľude. Nie takto vyhrocovať a znásobovať cez médiá, neviem čo, pretože toto nám nechýba. Ďakujem. Jasne. Nám úplne vôbec nie, len teda sa chcel problém riešiť, takže myslím si, a nechcem to zopakovať ešte raz, že mnoho vecí, či už viac alebo menej konfliktných, sa nám podarilo vyriešiť a ja verím tomu, že sa podarí aj toto. Pani Reháková. Ďakujem za slovo. Ja úplne z iného súdka. Kvázi zima sa nám končí a o chvíľočku tu máme veľkú noc, potom 1. maj a verím, že krásnu jar. Takže ako tradične, moja téma, vyčistme si naše mesto. A viem, že už, hovorím za Sídlišťanov, lebo viem, že u nás už SVBčka jednotlivé už organizujú brigády upratovania okolo svojich blokov a medziblokových priestorov.
aj na sídlisku 2, konkrétne z Vyholáckej, ma tam poprosili o nejakú súčinnosť, takže by som tým že tú aktivitu ich podporme tým, najmä vo vzťahu k VPS-ke, že ak sa obrátia potom občania po tých brigádach, keď niečo narežú alebo nazromaždia nejaký odpad, ktorý nemôžu v kontajneroch tých uskladniť, že zavolajú na VPS-ku a aby to potom bolo spratané. Jasne, ďakujem. Za radosťou to pán riaditeľ urobí. No, ešte pán, možno pán riaditeľ nám odpovie. Chcem zdržiavať. Samozrejme, tento týždeň robíme zber veľkoobjemového a nebezpečného odpadu po meste, tak si myslím, že na 99% bude mesto ako také vyčistené, keď v priebehu tejto soboty, respektíve budúceho týždňa, si zrobia takéto brigády, tak pôjdeme to sprátať. Len by som poprosil, aby nás zavolali, pretože niekde to môže byť schované v zakuti. No, len treba zase takisto pamätať na to, že už ide Veľká noc, tak aby nám niekto nezavolal v sobotu, Bielu sobotu o jednej, že dačo sme zrobili a poďte ešte tu, lebo my Bielu sobotu budeme, jak sa hovorí, dočistiať toto, čo ešte obchodníci v rámci obrovských nákupov, ktoré budeme robiť, ešte vyložia, takže, ale v priebehu týždňa jednoznačne budeme na tom pracovať. Ďakujem pekne. Samozrejme, že nikdy to nebude tak, aby bolo úplne čisto, pretože jednoducho sa to nedá, ale myslím si, že my nemáte za zle, ospravedlňujem sa, aby som neotravoval, že teda bol príspevok k tomu, tie kontajnerové stanovišťa, len preto to hovorím, pretože tiež sme si užili svoje komentáre, svoje nepríjemnosti, myslím si, že zmysel to malo. Pán doktor Aľušik. Mal faktickú, tak neviem, či ho preskočím. To už to je. Dobre, dobre, tak môžem tak. V súvislosti na to, čo sa rozprávalo, bol zber veľkoobjemového tovaru, odpadu a chodili naši kamaráti Romovia, ktorí to triedili a za nimi mestská polícia ich odháňala, takže neviem, prečo. Každý si robí svoju robotu. Romovia vyberajú odpad, no. Polícia ich ako polícia, tak oni chceli pomáhať, no tak nepochopil som, že prečo. No. Tak, dobre, pán primátor, to neviem, je, to no, je však, ako pardon, ale podstatná vec je závažnejšia tá, že dostali sme asi všetci poslanci žiadosť od inžinierky Mariany Chudíkovej z Komenského. Je tu žiadosť o to, aby sa riešilo osvetlenie cez grekokatolickú. Už je, beriem späť. Chodím, len som znechcel, že to kvôli mne, vieš, tak ako. Aj. Pán Hasina, no? No, ďakujem za slovo. Ja by som tiež chcel ako takú poznámku, lebo sú sviatky a cez sviatky je 28. marec, to znamená, to je deň učiteľov. A v súvislosti s tým by som chcel povedať, že stále odbor školstva, respektíve riaditeľia navrhujú na ocenenie pedagógov, tak ja si myslím, že by bolo vhodné tohto roku to urobiť tak, že by boli ocenení riaditeľia škôl. Lebo vždycky oni navrhujú a sami vlastne nie sú nikdy navrhnutí, tak aby to sa nestalo také, že sa niekto bude sám navrhovať. Myslím si, že to je také správne teraz. No. Ďakujem. Áno, ďakujem. Dobre, bereme ako návrh. Pán Kníž. Ďakujem za slovo. Ja už som sa pýtal aj ako interpeláciu občanov o VZN-ku. VZN vlastne o verejnom zhromaždení. Pýtam sa znovu, kto to má predložiť, mesto, alebo vlastne mestský úrad, alebo majú poslanci predložiť to VZN-ko? Áno, nech sa páči, pani prednostka. My sme to nahradili tými interpeláciami občanov. Každé zastupiteľstvo je verejné. Vidíme, že sa to deje vlastne, hej, takže tak, no. Dobre, uvidíme, že či sa to ujme. No, ďakujem pekne. Všetko, môžem ja ešte minútu, alebo dve možno. Naozaj len k tomu teda, že čo robíme a možno, že k tej informovanosti. Už sme hovorili niekoľkokrát, okrem všetkého iného, sme v plnom prúde pri dokončievaní alebo realizácii športovej haly. Možno, že môžete nahliadnúť, celkom tie práce idú. Samozrejme, s mnohými ešte tak, ako neradi to hovoríme, ale s mnohými skrytými závadami, pretože ten objekt bol postavený kedysi dávno pred 45 rokmi v tých Z-akciách a tak, odborne, neodborne, ale si myslím, že budeme celkom spokojní a si myslím, že ďalšie 10 ročia bude športová hala fungovať. Takže beží športová hala, beží teda
tá príprava rybníkov. Nechcel som to už komentovať o tej technológii, ale všetko sa vyvíja od počítačov, od telefónov, pretože vývoj ide dopredu, čiže aj toto sme využili, teda, že tá moderná čistiaca technika je taká, teda, aby to ten efekt malo ešte lepšie ako doposiaľ. Niekoľkokrát sme hovorili o investičných akciách, pripravujeme, nakoniec cez komisie ste to mali, harmonogram, rozsah tých chodníkov, do ktorých určite ideme, samozrejme so všetkou predprípravou, s verejnými súťažami a tak, aby sme do konca roka to určite stihli. Stihli sme podať projekt na škôlku Kukučinová v termíne veľmi dramaticky, možno, že dramaticky tak, nechcel som hovoriť pri tej pripomienke od pána doktora Ališika, teda, že čo sú tie terénne práce a tak. Stihli sme ten projekt, čo kritizovalo pol Slovenska, či ako, že bol rýchly termín, spomínam si 29. januára to bolo asi, nie? Do 12. som prišiel mokrý ako myš na ministerstvo, lebo trebalo odniesť projekt a ho podpísať. Stihli sme to 10 minút pred 12. čiže naozaj aj o mnohých veciach nehovoríme, ktoré sa udievajú, lebo ich bereme ako možno, že samozrejmosti. Toto, čo stále voláme, že čo by bolo ešte treba. Absolútne súhlasím a je to všetkých na srdečná záležitosť o plavárni. Ja som už hovoril, že sme začali spoluprácu teda s Tokajom. Včera som bol na stretnutí, ktoré organizoval maďarský konzulát, tentoraz Prešove, boli aj tí partneri z Tokaja, mnoho teda iných. Dohodli sme teda, že do toho spoločného projektu by sme išli. Pôjdem do Budapešti nejak po Veľkej noci, by mohli byť jasné už nejaké pravidlá k tej prihraničnej spolupráci. Hlavne toto, že či sa zmestíme teritoriálne do toho prihraničia Maďarsko, Ukrajinsko, Rumunsko, neviem, čo tam ešte je. No, budeme, keby dal pán Boh teda, že to bude možné, opäť budeme tu s tým problémom, čo dnes, že či ihrisko tam, alebo plaváren, či tam, alebo tam. Ja už som povedal a budem to hovoriť stále, aby sa to dostalo do histórie. Ja by som ho videl v tom parku, v tej jame nevyužitej, ale rešpektujem všetky vaše rozhodnutia, ale ja by som to videl najradšej tak. Možno, že ďalšia alternatíva podľa toho, že v akom rozsahu by to mohlo byť, ak by to bolo teda len teda školský bazén, ktorý najviac treba, aby bolo teda pre výchovu a výučbu teda plávania do obeda, po obede, tak ako je to v mnohých iných možno, že mestách, po obede to slúži pre verejnosť rovnako cez víkendy, ale všetko by sme videli teda, že či v tejto spolupráci s Maďarskom by to možno, že išlo. Ďalšia podobná vec, tie sme už mnoho raz hovorili, Malý Kaštieľ, zúčastním sa 5. 6. asi apríla v Krakove na nejakej konferencie v tom prihraničí. Možno, že s tými partnermi z Bohuchvály by sme overili na tom monitorovacom výbore opäť, či s takýmto projektom sa tam vieme zmestiť. To by bolo dobre, keby sme ten Malý Kaštieľ urobili. Nie je tu Janko Čo, pretože ale je nejaký predstaviteľ teda tých hokejistov alebo chlapcov, ktorí sa chcú korčuľovať, pretože je to pravda, že tak ako nemajú šancu sa naučiť deti plávať, aká taká príležitosť je cez leto na rybníkoch, ale korčuľovať absolútne, pretože tohoto roku mrzlo 2 dní asi. Overil som takú možnosť, dnes opäť tie technológie sa posúvajú, keď kedysi také chladiarenské zariadenie a ihrisko rozmerov 20x40 metrov, čo stačí aj pre taký hokej, ako my by sme tu hrali hokej, bolo by to dnes možno, že do 200 000 korún. Samozrejme, otvorené, ale chladené tak, ale chladené tak, že nepamätám si presne od stupňov, ale od plus 8, možno, že, alebo až do plus 15, by bol teda ľad celú zimu za relatívne nie také veľké peniaze ako kedysi. Tiež by som to overil, či možno, že nejaká dotácia by
neprišla. Takže také veci, o ktorých teda nebudem hovoriť furt jednak, že som vás neotravoval, ale o všetkom tom robíme a včas teda by sme vás informovali. Nechcem hovoriť ani o tom, že teda čo vlastne máme a ten úrad je jaký, ale ja som absolútne, my si hovoríme tie pondelky tak, ako trošku aj tvrdšie, ale si myslím, že fungujeme v tomto počte a v tých úsporných, možno že aj personálnych obsadeniach. Myslím si, že veľmi dobre, taký malý príklad včera opäť na tom stretnutí, nechcem hovoriť o meste, lebo to ako nerad, prišlo na tému teda tých zaostávajúcich okresov, 12, my sme desi ostali pod čiarou, ale keď nové programové vyhlásenie vlády hovorí, že teda sa ten počet rozšíri, tak som sa pýtal kolegu, že teda, lebo oni sú v tých 12, že čo to zatiaľ ako je a že či sa dá čo deje okolo toho, takže chcú od nich plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja, tak som tak trošku pozeral, že či ho nemajú. Nemajú ho, my ho máme, hovorí pani vedúca, lebo tiež komunikuje s kolegyňami alebo s kolegami finančníkmi. Mnohí si to objednávajú za čiastky, jak ste 15 až 20 tisíc eur, ktoré my sme vlastne vo vlastnej režii nejak urobili. Ale fakt to nechcem hovoriť, že by sme to, pretože myslím si, samozrejme, so všetkými problémami, nedostatkami, tak ako napríklad možno, že nešťastlivá výpoveď, ale všetko dobre mienené a myslím si, že všetko sa napraví, takže myslím si, že robíme veci tak, aby sme teda s čistým svedomím, a chcem sa poďakovať aj za dnešné zastupiteľstvo, napriek tomu teda, že mi je trošku ľúto, poďakovať, že sme teda opäť pokročili. Chcem popriať všetko dobré do Veľkej noci. My, ktorí sa ideme spovedať tak ako to, vy, ktorí nie ste hrešní, nemusíte. Takže ako to, takže všetko dobré. Pani Galandová urobí záver, nech sa páči. Pán primátor, ja som nechcela vôbec už hovoriť k tej téme parku, ale aj to rozhodnutie dnes poslancov, verím tomu, že bolo rozumné a chcem len pripomenúť, že máme platné uznesenie, ktoré hovorí o revitalizácii historického parku a obnove Malého Kaštieľa. My by sme boli veľmi radi, určite nehovorím len za seba, ale aj za ostatných, keď by ste okrem iných pracovných rokovaní s maďarskými partnermi, nielen mesto Tokaj a botanické záhrady, ale sú aj iné samosprávy, ktoré sú určite vhodnými partnermi pre projekty cezhraničnej spolupráce, ktoré sa pripravujú v rámci Interregu. Ja by som bola veľmi šťastná, keby sme nepremeškali termín tak ako minulý rok, keď sme mohli dávať projekt na obnovu historického parku s mestom Užhorod v rámci cezhraničnej spolupráce s Ukrajinou. Teraz máme túto možnosť, aby sme ju nepremrhali a proste ísť aj do takýchto projektov, lebo ľudia si to žiadajú a ľudia to chcú. Aby sme zase o mesiac tu nemali teda návrh, že krytá plaváreň v historickom parku. Jasne, ďakujem pekne. Ja len chcem poprosiť a očakávam vašu spoluprácu, lebo ste v tom absolútny odborník v tomto meste, takže očakávame spoluprácu pri návrhu partnerov, pri návrhu projektov. Absolútne sa tomu teším, nie že sa tomu bránime, ale vítame každý takýto to iniciatívny krok, aby sme pokročili ešte možno, že viac, ako sme doposiaľ. No, takže ak je to všetko, takže ešte raz šťastlivú, pokojnú, veľkú noc. Vidíme sa po veľkej noci.